Zabíjanie kráv pokračuje aj naďalej. Vítajte pri sledovaní Rádia Slobodné Slovensko. Musím začať opäť takto smutne, že začína sa zabíjať už vo veľkom a konkrétne by som teraz spomenul Plavecký štvrtok, kde bude zabitých vyše 3500 dojníc. Z tohoto Plaveckého štvrtku denne odchádzali 3 cisterny mlieka a táto produkcia určite bude na Slovensku nenormálne chýbať. Samozrejme vec už aj je medveďov, baka, kde sú vyzabíjane celé stáda. Určite si teraz niektoré iné spoločnosti a možno aj z iného štátu madlia ruky, lebo túto produkciu budú chcieť určite nahradiť a Slovensko tu samozrejme musí. Takže bude dovoz mlieka, bude dovoz mäsa a týchto komponentov, ktoré na Slovensku budú chýbať. Ale o čo sa teraz jedná? Že medveďov a baka, kde bolo prvé ohnisko nákazy slintačky a krývačky, kde tieto chovy boli vyzabíjane, už sme sa teraz posunuli do Plaveckého štvrtku, priatelia. A Plavecký štvrtok je vzdialený 100 kilometrov. 100 kilometrov smerom na západ ku českej hranici, ako som v minulom videu spomenul, že teraz budú vyzabíjať v okruhu 3 kilometrov. A teraz koľko vyzabíjajú ďalších chovov? Ďalšie stáda? Teraz súkromníci, ktorí vlastnia krávy, ktoré chovajú prasata, ovce, táto nákaza, kde sa bude šíriť? Som hovoril, že behom možno týždňa, 2 už sme hore na Kysuciach a budeme aj na východnom Slovensku. 100 kilometrov. A 100 kilometrov není problém sa posunúť smerom k severnému Slovensku, smerom ku Trenčine, ku Žiline, kde sú príklad na Orave, na východnom Slovensku, kde sú takisto veľké stáda. Ale ja sa teraz obracam na vás, vážení ochranári zvierat. Kde ste? Kde ste teraz? Medveď usmrtil človeka, má sa zabiť 350 medveďov, nechcem to tu splietať jedno s druhým, medvede s krávami. Tak ochranári sú celí šokovaní, že sa má zabiť 350 medveďov. Keď sa majú zabíjať nejaké zvieratá, lesná zver, ktorá sú takisto prenášateľmi týchto chorôb, tak ochranári znovu vyskakujú. A teraz nevidíme nikoho. Úradníci na ministerstvách, akí úradníci? Veď oni tomu rozumejú. Som opakoval, pýtajte sa starých gazdov, oni vám poradia. Je to nutné, aby sa museli vyzabíjať celé stáda kvôli pár desiatkám chorých kráv? Ale toto sú úradníci, ktorí tomu absolútne nerozumia, ktorí povyštudovali vysoké školy, kaďal, taďal, dostali sa, to sú politické funkcie, ktoré tomu absolútne nerozumejú. Absolútne tomu nerozumejú a tým, že odškodnia nejakých farmárov, čo to pomôže? Lebo títo farmári už tieto krávy chovať nebudú. Nebudú mať záujem, aby toto chovali, aby sa starali o niečo, vybudovali niečo a aby takto museli skončiť. Ale samozrejme vec, jediné riešenie, samozrejme veď to dovezieme. Takto sa likviduje poľnohospodárska výroba na Slovensku. A čo bude ráno? Každé ráno potrebujeme jesť, potrebujeme mlieko, potrebujeme maslo, potrebujeme syry. Do čoho si zakúsneme? Do tých volantov alebo do tých aut, ktoré sa tu ešte zatiaľ na Slovensku vyrábajú? Spamätajme sa. A vy, ochrancovia prírody a zvierat, v prvom šiku by ste mali stať a zabrániť tejto genocíde na zvieratách. Ďakujem.